Ahojte, zdravím vás pri ďalšom videu a som tu s mojím skoro 3-týždňovým klopkom a dúfam, že nebude príliš protestovať, pretože teraz sme takmer 24/7 takto, takže ťažké by mi bolo natočiť video bez nej, ale aspoň je to také autentické, pretože budeme sa tu dnes baviť aj o kojení, ktoré si dovolím tvrdiť, že je nočnou morou pre strašne veľa žien. Vrátane mňa zo začiatku minimálne, ešte stále s tým sem tam bojujeme, ale teda chcem vám povedať aj s takýmto zvukovým doprovodom, aké boli pre mňa tieto 3 týždne, prvé 3 týždne, čo som maminkou a prvé 3 týždne, čo je mala na svete. Tak keď sme prišli domov z pôrodnice, v podstate som strašne rada, že som tam mala Patrika celý čas so mnou, pretože aspoň to nebolo tak, že som prišla domov a musela som mu vysvetľovať a učiť ho čo a ako. Takže to, že bol so mnou vlastne od pôrodu až po deň, kedy sme šli domov, vlastne non-stop v nemocnici, tak sa všetko naučil spolu so mnou, také tie základy a vlastne sme prišli domov taký celkom už zabehnutý, čo sa týka prebalovania a tak podobne. Čo sa týka kojenia, tak s tým mi moc pomôcť nevie, ale tak to je. Ja som sa rozhodla kojiť a už som to strašne veľakrát chcela vzdať. Naozaj, ja si to snáď každý deň poviem, že to vzdám, že už proste to nedávam. Ale ono to za to stojí, naozaj. Ako nezažila som väčšie prepojenie než kojenie. Fakt je to niečo neskutočné, že moje telo dokáže produkovať nie to, čo drží moje bábätko pri živote a čo ho vyživuje a tak, takže je to fakt na jednej strane úžasné, ale je to aj ťažké. Myslím si, že väčšina žien, čo koja alebo kojili, tak vedia, o čom hovorím. A napriek tomu, že som bola na kurze, čo sa týka kojenia a laktácie, tak ono to je to proste úplne iné. Keď sa dostanete už do tej praxi a máte kojiť, tak je to proste, na to vás nikto nepripraví. Aj keď vedieť tú teóriu je fajn, určite to nebolo na škodu, že som tam bola, ale predsa len tá realita je trošku iná. A zo začiatku sme sa dosť trápili, hlavne teda v pôrodnici, keď teda som mala prikladať, fakt, že každé 3 hodinky alebo 2. A mala sa nevedela prísať, nevedela vlastne ona ako na to, nevedela som ja ako na to a naozaj to bolo také trošku utrpenie, bolelo to hrozne. Ja som mala popraskané bradavky, takmer krvavé bradavky a ono to hrozne bolí, pokiaľ to babätko nemáte prísaté správne, takzvané to plitké prísatie, že vám len žmolí bradavku, no to bola taká bolesť, že mne niekedy až slzy išli, fakt. Teraz už je to naozaj podstatne lepšie, lebo už ceca viem ako na to a teda myslím, že väčšina z vás vie, že nemá mať bábätko v ústach len bradavku, ale teda čo najviac aj dvorca, aby vás to nebolelo. No ale chcem vám tu dať také moje tipy, čo mňa zachránilo a dovolím si tvrdiť, že keby nebolo týchto vecí, tak asi ani nekojím. A prvá vec, ja som strašne rada, že som to mala už v pôrodnici a pokiaľ sa teraz chystáte alebo balíte do pôrodnice, tak to rozhodne dajte do svojej tašky, proste nič to neváži, nič to nezaberie, žiadny priestor a proste nebudete ľutovať. Pokiaľ to budete potrebovať, tak to naozaj dosť oceníte. A tou vecou sú klobúčiky na bradavky. Vzhľadom na to, že mala sa nevedela dobre prísať, tak toto nám extrémne pomáhalo, pretože vedela to lepšie chytiť a teraz vlastne ako už trošku narastla, zosilnela, tak už jej to ide lepšie, ale zo začiatku nám toto podľa mňa zachránilo kojenie. Jednak bola to taká aj ochrana a mňa to až tak nebolelo, že predsa len bola tam tá jedna vrstva, ktorá mi chránila tú bradavku. Takže toto je fakt, že záchrana a pokiaľ toto nemáte ešte prichystané do tašky, do pôrodnice, tak si to určite choďte kúpiť. Ja som najprv mala také obyčajné z drogerky nejaké
a teraz mám tieto od Health Factory. Ďalšia úžasná vec, toto mám zase z lekárne, sú tieto náplasti na bolestivé bradavky. Sú to také hojivé, vlastne ako keby náplaste, ktoré si iba vložíte do podprsenky, sú nasiaknuté takým chladivým gelom a nechajte si to tam hodinu. Je to naozaj super, naozaj mi to dosť pomohlo zahojiť tie bradavky, takže toto je tiež úplne super, naozaj po jednom dni som ich mala o dosť lepšie. A ďalšia vec je lanolínový krém, o tom ste už určite počuli, treba sa jednoducho mazať, oni sú tie bradavky fakt, že suché, pokiaľ tie prvé týždne, tie prvé dni a toto je super, ono to vlastne môže ísť aj do pusinky tomu bábätku, čiže môžete sa natrieť aj pred kojením, aj po, takže toto nevadí, nemusíte si pred kojením utierať alebo umývať bradavky, toto môže ísť aj do pusinky, aj keď niektoré babätka to vraj zvyknú odmietať, ale mne sa to nestalo, úplne v pohode, s tým aj kojíme, čiže tento mám z Biolanu a teraz mi tam platí aj taká tá akcia, kedy s môjim kódom môžete mať buď cestovnú tašku zadarmo, alebo takú krásnu kozmetickú tašku. Takže budem mať každý mesiac takýto kód, takže určite sledujte moje storky, aby vám to neuniklo a veľakrát tam ukazujem aj produkty, ktoré používame. Takže nezabudnite ma sledovať aj na Instagrame a sledovať moje storky, budem tam dávať rôzne kódy a akcie, takže to sledujte. No a aby som sa vrátila k tým prvým dňom doma, my keď sme sa vrátili z nemocnice, tak bol tu strašný chaos. Ja si pamätám, že pár dní pred pôrodom už som mala taký ten extrémny syndrom hniezdenia, ako sa tomu povie. Ja som tu fakt, že upratovala non-stop, všetko som tu potrebovala mať úplne tip-top a vlastne aj tak, keď sme sa vrátili z nemocnice, tak tu bol totálny bordel, úplný výbuch tu. Bolo proste všade všetko, naozaj, že tie veci, čo som podonášala z nemocnice a proste bol to fakt extrémny chaos, ešte aj behať tu okolo tej malej, naozaj to bolo... Tak, mali sme menšiu technickú prestávku, pretože sme sa potrebovali prehodiť na druhú stranu. No, takže skončila som pri tom, že tu bol extrémny chaos a vlastne celkovo tie prvé 3 týždne boli extrémny chaos, aj sú. V podstate už cca aspoň tak máme vychytané také tie postupy, že čo robiť, hej, keď sa zobudí a tak. Ale stále ešte nemáme absolútne žiadny režim, mala nám cez deň moc nespí. A ako kedy? Niekedy áno, niekedy nie, ale v noci spí veľmi pekne, to naozaj okolo tej polnoci alebo o 12:30 ju uspím a spí až do nejakej 5:00, 6:00, naozaj ja ju proste nebudím na kojenie v noci, proste kojím na vyžiadanie, čiže keď si pýta, tak kojím vždycky, ale proste keď spinka pokojne, tak ju nechám spinkať a v noci naozaj pekne spinka. Teraz poslednú noc tú druhú polku už moc nechcela a bola naozaj dlho hore a nedarilo sa mi ju vôbec uspať, ale nakoniec sme to zvládli. Takže je to náročné, je to naozaj náročné, ako extrémne. Je to obrovská skúška vzťahu, by som povedala dokonca. Takže vďaka Bohu za Patrika, že je taký trpezlivý aj so mnou, pretože určite to ženy poznáte, keď prídete po tom pôrode, ten hormonálny koktejl a ste také plačlivé a citlivé, tak je to akože extrém a obdivujem ho, že to fakt zatiaľ vydržal, pretože už som mala také chvíľky, kedy som si myslela, že sa naozaj zblázním, ale vždy, keď sa pozriem na to klopko, keď spinka, alebo keď sa ona už robí také, ona sa ešte nesmeje, hej, akože nevníma, ale už dáva také náznaky úsmevu a je to strašne krásne, takže vždycky sa tak roztápame, keď sa usmieva. Je to strašne zlaté. A my sme ešte teda vonku, boli sme raz na prechádzke, také úplne že kratučkej, keďže je teda február a je zima, ale teraz sa má otepliť, takže určite začneme chodiť už aj na prechádzky, takže to bude lepšie. Mala v kočíku celkom pekne spinka, takže verím tomu, že sa jej tam bude páčiť, dúfam. A hrozne sa teším, keď už vypadnem z týchto 4 stien. Akurát mám trošku stres z toho kojenia na verejnosti, pretože ja keby som bola niekto, kto je úplne že neznámy, tak by som kojila fakt, že všade. Ja by som vytiahla to prso hoci kde. Ale zatiaľ mám teda celkom stres, čo sa týka toho kojenia na verejnosti, pretože ona teraz chce naozaj papať veľmi často, keďže mala aj ten rastový spurt a
Takže budem veľmi rada, ak mi do komentára napíšete nejaké tipy alebo triky, čo ste teda robili na verejnosti, ako ste kojili, pokiaľ ste teda neboli ten typ, ktorý sa obnažil hocikde, na čom samozrejme nie je nič zlé, ale teda... Takže Patrik zobral maličku, pretože už dopapala a už bola spokojná, takže mám teraz voľné ruky a môžem sa aj lepšie sústrediť. Takže budem veľmi rada, ak mi dáte do komentára vedieť, ako ste to riešili vy s tým kojením na verejnosti, pokiaľ máte nejaké tipy alebo triky, ako ste to robili, pokiaľ ste neboli zrovna ten typ, ktorému to bolo jedno. Takže hociaké rady uvítam, pretože, alebo v reštike napríklad, ja si neviem predstaviť, že zatiaľ si to neviem predstaviť, že ideme do reštiky a teraz mala je hladná, čo teraz proste, no tak nepôjdem na záchod, prečo by som mala kojiť ju chudinku na záchode, proste ja tiež nejem svoju večeru na záchode, takže naozaj si to zatiaľ neviem predstaviť a mám z toho popravde trošku stres. Boli u nás aj Patrikovi rodičia a keď sa spomenulo, že pôjdeme sa niekam nájsť, tak ja normálne, že stres level 1000, že teraz som si predstavila všetky tie scenáre, že malá začne plakať. Teraz proste chce papať a čo teraz proste. Takže zatiaľ mám z tohto hrozný stres, že neviem si to predstaviť. Myslím si, že v lete na nejakej terase by to bolo lepšie, ale teraz proste predstavte si tú plnú reštiku a teraz ja tam kojím. Takže pravdepodobne je to len v mojej hlave a potom časom mi to bude jedno, ale fakt si to zatiaľ neviem predstaviť. A ďalšia vec, oblečenie. Toto je jeden z najväčších problémov u nás, pretože malička sa narodila pomerne malá, ona mala 2980 gramov a 47 cm, takže bola naozaj malé bábätko, teda aspoň menšie bábätko. Nie úplne ako najmenšie, ale ani nebola veľká, takže bola pomerne malá. A čo sa týka tých pyžamiek napríklad, tak 56 je že veľká, pretože akože ona je ešte taká drobná, ale ona je hrozne dlhá. Jej to je proste všetko krátke, tie najmenšie veľkosti už sú jej krátke. Ona už nevedela vystrieť poriadne nožičky v tých pyžamkách a má fakt veľké chodidlá. To som sa naozaj divila, že ona má fakt veľké chodidlá. Ako nečudujem sa tomu až tak, pretože ja mám 40-41, takže mám aj pokom väčšie nohy, ale aj pediatrička nám hovorila, že teda bude pravdepodobne dlhá po mamine. A som sa aj pýtala, že ako to vie a ona povedala, že podľa tých chodidiel, že to je vidno. Takže pravdepodobne bude vysoká a naozaj nám vyrastla už pomaly z každého pyžamka, čo sme doma mali. Takže teraz používame veľkosť 56 a celkom sa bojím, že za týždeň už jej bude aj tá 56 malá. Takže naozaj sme museli nejaké to oblečenie dokúpiť, pretože ja som mala veľa tých najmenších veľkostí a z toho vyrastla fakt, že za týždeň. A veľa z tých vecí nemala že ani raz na sebe, takže sranda, no. Čo sa týka toho spánku ešte, tak veľa ľudí mi písalo, keď sme dávali video o postielke, že na čo vám je postielka, nebudete ju využívať a bla bla bla, aj tak bude spať s vami. No, my tú postielku využívame fakt, že veľa. Každý deň na ten denný spánok, vždy v nej spí v nej aj v noci. Takže my v noci fakt iba občas sme si ju zobrali ku sebe, keď sa nedala utišiť a proste chcela byť s nami, tak sme si ju zobrali ku sebe. Ale popravde ja preferujem, keď je radšej vo svojej postielke, cítim sa tak ja bezpečnejšie, cítim, že proste mám taký väčší kľud na duši, že viem, že proste neprivalím ja ani Patrik. Aj keď ja teraz ten spánok mám taký dosť plitky, že ja sa zobudím na každé jej zamrčanie, zamrvenie, takže fakt som hore, že v momente, ale aj tak mám taký lepší pocit, keď spinka vo svojej postielke. A teda musím povedať, že sme s ňou veľmi spokojní, máme ju na koliečkách, čiže fakt super, vieme si ju presúvať po celom byte, takže za nás postielka super. Určite, pokiaľ rozmýšľate, či postielku kúpiť alebo nie, tak za mňa určite odporúčam. Pokiaľ chcete byť v noci kľudnejší a neviete si predstaviť spať s bábätkom celú noc, tak určite postielka akože must have podľa mňa. Naozaj nerozumiem, že kam dávajú potom tí ľudia spať svoje deti, keď nemajú postielku. Asi som jej mala kúpiť pelech pre psa podľa niektorých, ale my ju teda využívame maximálne. Ešte som vám tu chcela povedať, čo sa týka monitoru dýchu.
My máme ovlet ponožku a určite vám natočím samostatné video ako recenziu. Neviem, či to bude úplne YouTube formát, ale na Instagram vám o tom určite niečo natočím, pretože vás to dosť zaujímalo a ste mi napísali veľa otázok, ale teda máme k nej aj kameru, ktorú využívame, pokiaľ je v inej izbe, ale čo bol problém na začiatku s tou ovlet ponožkou, že my sme proste malo doniesli domov. A ona bola taká drobná, že aj tá najmenšia ponožka jej proste nesedela až tak dobre. Takže sme najprv skúšali dávať cez oblečenie a to, ako fungovalo to fajn, sem tam to dalo nejaký falošný signál, ale odkedy trošičku podrastla, že tá ponožka dobre sedí, tak už je to dávame normálne na holú nožičku a nemali sme v noci ani jeden falošný poplach, čo je super. Naozaj pípa nám to len keď sa veľmi vzdialíme od tej základne, vlastne čo má tá ovlet ponožka, alebo sa mala veľmi vrtí, že to iba vlastne zahlási, nie že teda nedýcha, ale problém s umiestnením ponožky, že ju máme skontrolovať, ale keď pekne spinka, buď v zavinovačke alebo proste spinka, tak absolútne žiadny falošný poplach nám to nehodilo, ale určite vám to ešte zhrniem celé do takého iného videa. Ale čo sa teda týka monitoru dýchu, tak máme toto a je to super, máme taký kľud na duši a viem si tak pekne pozrieť aj, že ako spinkala celú noc. Takže ja už sa veľmi teším hlavne na tie prechádzky. Fakt, už keď vyjdeme s tým kočíkom von a budeme sa môcť prechádzať, ja sa na to extrémne teším. A taktiež už sa nemôžem dočkať konca 6. nedelia, pretože už sa fakt teším do fitka extrémne. Cítim, že to je taká fakt psychohygiena, ktorú teraz potrebujem a tá hodinka mi podľa mňa extrémne prospeje, keď pôjdem si odcvičiť. Ešte, že my máme to fitko extrémne blízko, my máme fitko 2 minúty pešo od bytovky, čiže to je úplná paráda a keby čokoľvek, tak som hneď doma, keby sa niečo dialo. A čo je super, počúvajte, ja som zohnala ešte aj pediatra, tak, že ja iba zídem dole, hej, dám si malú do kočíka, zídem dole a hneď tu máme pediatra, čo je úplne, že perfektné. Ja si neviem predstaviť tie stresy, keby máme malú naložiť do auta a teraz ísť, pretože stále to chystanie von je dosť veľký chaos, pretože keď idete niekam, tak potrebujete, aby bola kľudná, napapaná, prebalená a proste ono to naplánovať na ten čas, kedy tam máte byť, vie byť fakt, že náročné. Takže som strašne rada, že sa to takto podarilo a keďže sa sťahujeme o chvíľku, tak to možno veľa z vás nevie, ale to mi bude normálne ľúto, že budeme mať zrazu toho pediatra tak ďalej, ale teraz je to super, hlavne na tie prvé mesiace. Prvé týždne je to fakt, že úžasné. Pokiaľ máte možnosť si vybaviť pediatra čo najbližšie, tak to určite urobte. Samozrejme je dôležité mať aj dobrého pediatra, ale pokiaľ máte túto možnosť, tak fakt, že odporúčam čím bližšie, tým lepšie, ušetrí vám to extrémne veľa stresu a nervov. Takže pokiaľ by ste mali ešte nejaké otázky ohľadom toho, ako to u nás prebiehalo tie prvé týždne, tak kľudne napíšte do komentára a ja sa opäť budem snažiť vám odpovedať na čo najviac otázok a určite vám natočím ešte ďalšie videá, minimálne video, čo som využila v pôrodnici, na to sa odhodlávam, takže to vám ešte natočím. A tak, takže som rada, že ste to dopozerali až sem, ak ste to dopozerali a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!